Žijeme v ére informatiky, ktorej neodmysliteľnou súčasťou je televízia. Je zdrojom našej zábavy, informovanosti, ale aj oddychu. Každým dňom pretečie cez káble televízie neuveriteľné množstvo informácií, programov, ktoré môžeme sledovať. Jedným z nich je aj spravodajstvo prinášajúce správy, ktoré sa udiali počas dňa alebo sa udejú v najbližšom období. Celé sa to začína námetom na reportáž, ktorý získava redaktor z redakcie alebo priamo od vás, divákov. Redakčný tím, tvorený z redaktorov a kameramanov, je vyslaný na miesto potenciálneho vzniku reportáže. Redaktor tak získava informácie na mieste od respondentov. Tí poskytujú očité výpovede na základe faktov, ktoré sa udiali. Respondent tak vyjadruje svoj postoj k téme. Na mieste reportáže tak vznikajú toky informácií, ktoré má redaktor za úlohu roztriediť a priniesť zrozumiteľné divákovi. Dôležitou súčasťou reportáže sú ilustračné zábery, ktoré kameraman natočí, aby bola reportáž prehľadnejšia a zrozumiteľnejšia. Ak má štáb dostatok informácií a audiovizuálneho záznamu, nespracovaný materiál sa dodá do strížne, kde sa robia predstrihové a strihové úpravy. Strižný redaktor vyfiltruje dôležité informácie a sprostredkuje ich divákovi pomocou jeho komentáru a očitých výpovedí respondentov. Výsledkom tejto práce je kostra pozostávajúca z komentárov a výpovedí. Poslednou úlohou redaktora je napísať zahlásenie pre hlásateľku správ, ktorá zo štúdia predstavuje spracovanú reportáž a diváka tak uvádza do problematiky. Takto pripravená reportáž putuje pod nožničky strihača, ktorý kompletizuje reportáže a zároveň aj celé spravodajstvo. To znamená, obohatí reportáž o ilustračné zábery medzi komentármi redaktora, vyrovná zvuky, doloží titulky k respondentom a vloží grafiku spravodajstva televízie. Po načítaní a úplnej kompletizácii všetkých reportáží urobí šéfredaktorka kontrolu vydania spravodajstva, kde pozorným okom sleduje a vyhľadáva ojedinelé nedostatky či chyby pri výrobe. Po tejto kontrole už môže ísť spravodajstvo do vysielania televízie. Tak nenechajte sa rušiť a príjemné sledovanie.